frajerina. Šéfino mi kúpil. Ďakujeme veľmi pekne za všetky komentáre, aj za konstruktívne, je to pecka. Chalani alebo fakt baby, ktorí robia to, aby vedia o čom to celé je. Takže asi tak. Ruka nám tam dá bočík. Ručička poď. Pravá ruka je fakt pecka, ale Vlado je fakt jeden top kuchár. Rešpektujem ho. Čo si tu chalán robí na mne promo. Chcel som mu jednu takú tresknúť, ale nechám to. Dobre. Dáme viedenský cibuľak. A pridám to na goraní. My som sa pozreli moju mamičku, moju tatka, Siegerovú brachu, ktorý veľmi mám rád. A dostal som, požiadali ma, poprosili ma, chcel by som pozrieť Ľubku Bubancovú do Spišskej Novej Vsi. Je to mamina jednej z tých, ktorú poznám, môjho kamaráda. Je to mamina Vicky a Kamilinu kamaráda, takže pozriem Ľubku Bubancovú, pozriem všetkých zákazníkov. A teším sa, keď prídete k nám. Vy ste tu boli ešte za starej éry, toto je novšia. Takže pozrieme všetkých. A ďakujem za všetko. Toto je od nás bočík. Počkaj. Ľudka dneska mi sa chce prelieť od knedlo, ale ja ho rešpektujem proste. Keď ma niekto robí nejaký kibic. Ale jemne ruka. Troška obrdíme. Troška, prosím, troška. Poradný výpek. Dneska to nechám, tak dneska nemám na to náladu. Ďakujem. Dobre, máte si to. Ja som to zabudol predstaviť, že vraj. No dobre. Zase. Áno? Čo to je? Biela kyslá, biela kapusta, bočík. Ja vám to odokriem, aby ste takto videli ešte troška. Dobre, bočík. Viedenská cibulka, varená knedla. To je taký dobrý dlabanec, aké dojede, to moc niekde odpáli. A pozriem inak rodinku z občeračka. Mamina, tatino, malý chlapček dostal odo mňa tortičku zadarmo, vieme asi o tom rozprávame. Vidíte, srdce, pozývam vás. Bude to ručička moja, ja a možno ešte niekto ďalší. Zatiaľ sme tu byť dvaja. Čaute.